Čo môže pre Ukrajinu znamenať to pozastavenie humanitárnej pomoci zo Spojených štátov? Pozastavenie humanitárnej pomoci z USA má určite veľký dopad na celý svet a samozrejme aj na Ukrajinu. Prostriedky, ktoré USA vynakladali na pomoc vo svete, predstavovali takmer polovicu všetkých dostupných zdrojov na financovanie takejto humanitárnej činnosti. A preto samozrejme humanitárne organizácie sa musia adaptovať na túto novú realitu. V Ukrajine mnohé organizácie budú nútené prepúšťať svojich zamestnancov, teda znižovať stav svojich zamestnancov. Niektoré dokonca zatvárajú svoje kancelárie. Rôzne zmysluplné aktivity budú pozastavené, avšak v záujme toho, aby mohli byť zachované aspoň tie, ktoré zachraňujú životy. Čo sa týka našej organizácie, Človek v ohrození je nútený taktiež pozastaviť svoj projekt, ktorý mal pomáhať mladým so zdravotným znevýhodnením uplatniť sa na trhu práce. Ako Ukrajinci podľa vás zvládajú, respektívne zvládli zimné obdobie? Túto zimu Ruská federácia pokračovala v útokoch, teda v kombinovaných raketových a dronových útokoch na energetickú infraštruktúru. Po takýchto útokoch nevyhnutne prichádza k výpadkom elektrickej energie a to má negatívny dopad aj na prístup k teplu a k vode pre mnoho domácností na Ukrajine. Našťastie tie najhoršie scenáre, ktoré rátali s 20-hodinovými výpadkami energie, sa nenaplnili a výpadky boli hlavne krátkodobé a boli lokálne v regiónoch, ktoré boli najviac teda postihnuté. Ak hovoríme o nejakých nepokrytých potrebách v súvislosti s vojnou, samozrejme takéto potreby najviac vidíme v oblastiach, ktoré sa nachádzajú v blízkosti frontovej línie, kde pre zlú bezpečnostnú situáciu prístup pre humanitárne organizácie je veľmi komplikovaný. A potreby sa týkajú najmä nedostatku tuhého paliva, nedostatku ohrievačov. Veľa budov, domov v týchto oblastiach je vo veľmi zlom stave, potrebujú lepšiu termoizoláciu, napríklad potrebujú vymeniť okná. To všetko znamená, že obmedzený prístup k teplu, vode, k elektrickej energii zostáva jedným z hlavných faktorov, ktoré spôsobujú vysídľovanie ľudí v rámci Ukrajiny alebo ich odchod do zahraničia. Keď máte porovnať ten humanitárny stav na Ukrajine do začiatku vojny na Ukrajine, teda spred 3 rokov a teraz, v čom vidíte najväčšie odlišnosti v tých potrebách, čo tí ľudia potrebujú? Po ruskej invázii sme sa sústreďovali hlavne na potreby vysídlených rodín, ktoré vo veľkom počte prichádzali na západ Ukrajiny alebo sa presúvali do zahraničia. Poskytovali sme im prístup k ubytovaniu, k potravinovej pomoci, takisto sme distribuovali hygienické balíčky, poskytovali sme psychosociálne poradenstvo. Momentálne najaktuálnejšie potreby, najakútnejšie potreby vidíme v oblastiach blízko frontovej línie. To znamená, sú to oblasti, ktoré sú denne ostreľované. Situácia v niektorých obciach je tam naozaj veľmi zlá. Chýbajú základné veci ako prístup k pitnej vode, k teplu, k potravinovej pomoci. No a tí ľudia, ktorí tam dnes zostávajú, sú najmä starší ľudia, sú to ľudia so zdravotným znevýhodnením, ktorí nechcú a boja sa opustiť svoje domovy. No a bohužiaľ ten prístup pre humanitárne organizácie je taktiež veľmi komplikovaný. Viete nám aj priblížiť nejaké najčastejšie reakcie rodín potom, keď im poskytnete pomoc? Určite najčastejšia reakcia je vďačnosť. Napríklad spomeniem pani Antonínu zo Sumskej oblasti, ktorej sme poskytli palivové brikety, aby mala čím kúriť túto zimu. Pani Antonína nám rozpovedala, že keby sa jej nedostalo takéto pomoci, drevo by jej vystačilo maximálne tak na 1 mesiac. A musela by sa proste snažiť prežiť, ako sa dá. Alebo často sa stretávame aj s reakciami rodín, ktoré boli nútené evakuovať sa na západ krajiny. Mali sme možnosť podporiť ich aspoň poukazom na zakúpenie zimného oblečenia, pretože naozaj tieto rodiny sem pricestovali s jednou taškou a mohli sme teda vidieť, že aj takáto malá podpora mala naozaj pozitívny dopad na situáciu, v ktorej sa momentálne nachádzajú. Ako sa zabezpečuje to, že tá pomoc je spravodlivá a rovnomerne rozdelená? Humanitárne organizácie sa riadia všeobecne univerzálnymi humanitárnymi princípmi. To znamená, pomoc sa poskytuje bez akejkoľvek diskriminácie a prioritizujú sa tí, ktorí sú v najväčšej núdzi. To znamená, nepozeráme na to, odkiaľ človek prichádza, na jeho národnosť, rasu, pohlavie, náboženstvo, politickú príslušnosť alebo nejaké iné faktory.
No a samozrejme humanitárne organizácie sa medzi sebou koordinujú a takisto sa koordinujú so štátnou administratívou, tak aby sme mohli pomoc smerovať tam, kde je naozaj najviac potrebná. Viete približiť, aký čas vy už ste na Ukrajine a možno na záver, existujú nejaké mýty o humanitárnej pomoci na Ukrajine, ktoré by ste chceli vyvrátiť? Človek v ohrození pomáha na Ukrajine už od roku 2014 a tu by som naozaj chcela spomenúť, že po ruskej invázii v tom 22. roku potreby naozaj narastli na celom území Ukrajiny a naozaj sa momentálne stretávame s najväčšou humanitárnou krízou v Európe od druhej svetovej vojny. Takže aj tá pomoc a podpora musí byť naozaj všestranná momentálne. Čo sa týka mýtov ohľadom humanitárnej pomoci, asi takým jedným z častých narratívov je, že polovica tej pomoci, ktorú posielame na Ukrajinu, sa niekde stratí. Avšak toto tvrdenie nie je pravdivé. A humanitárne organizácie naozaj pracujú s vysokou mierou transparentnosti, efektivity a ľudia, ktorí dostávajú humanitárnu pomoc vo veľkom počte prípadov, sú to ľudia, ktorí opustili svoje domovy, ktorí naozaj budujú svoj život na novo a niektorí dokonca aj po druhýkrát. A vzhľadom na všetko Ukrajina je stále fungujúci štát, ktorý robí maximum preto, aby zabezpečil dôstojný život pre svojich obyvateľov.